Tak prosím, privítajte Martina Hatalu. Minule som musel ísť do nemocnice na zákrok. A ten zákrok si vyžadoval špeciálny účes. Ale nie na hlave, hej? Hej, dole som si musel urobiť kotlebíka. Ale pozor, hej, nie sám. Lebo evidentne není som dosť kvalifikovaný na to, aby som si oholil vlastné semeníky. To musí robiť nemocničný personál. A že to nemusí byť až také zlé, hej. A už som si tak predstavoval, hej, jak na internete, že otvoria sa dvere, hej. Z dola taká pára, vieš. Začne hrať hudba, vieš, oh yeah. Tak, presne. A teraz sa zjavia tie dve sestričky v minisukniach. Na vrchu nič, len ten červený krížik, takto. Pán Hatala, prišli sme vám vyleštiť stetoskop. Bolo to skoro takto, akurát, že prišla sestrička Ľubka. To už podľa mena viete, že to nie je sexy človek, he? Ako náhle sa niekto rozhodne, že tomuto dievčatku, jak sa narodí, dá meno, že Ľuboslava, v momente je v takto fúzi, na decku. Takže prišla sestrička Ľubka, 90 kg, ortopedické sandálie a trojky dioptrie. A jednorazová Astra. A potom povedala niečo, na čo do smrti nezabudnem. No sem s tým vašim huncutom. Sú veci, na ktoré ťa internet nepripraví. Kto vie, čo je endoskopia? Nikto, jaký šťastný národ. Endoskopia je, že vôjdeš do malej miestnosti, kde bude sestrička Ľubka, tiež podobná, a zoberie, že takúto záhradnú hadicu s kamerou a ty rozmýšľaš, ktorý otvor si ochotný obetovať ako prvý. A nevieš sa rozhodnúť, lebo si povieš, že dobre, jem rád, ale aj na záchod chodím rád. Hlavne v robote, kde máme, že super Wi-Fi. Ja tam kolegu, čo tam chodí s tabletom. Normálne on si ide cez office, tablet v ruke a že no čo, idem si pozrieť Game of Thrones a nikto ma nemôže zastaviť. Ale boli sme pri endoskopii. No a išlo to tými ústami. Ale povedali, že pozor, možno vás napne. Možno. Možno, vieš čo, ja ti, že pichnem prst do oka, možno žmúrkneš. Bojím sa doktorov, odvtedy sa, že bojím strašne doktorov. Najviac sa bojím zubárov. Zubári sú hrozní. Začne tam ti dávať 3000 otáčok do hlavy, hej. Bolí? Tak vyzerám, keď som vzrušený. Povedz moje meno, ty zviera. Super. A potom, že dáme amalgán alebo bielu. Až dobre, no daj bielu, nech nezrieme k debil. Dobre, 70 eur. Koľko? Za toľko sadri? Kamo, v horu si bol dakedy? Prečo toľko spad sadri stojí 70 eur? Čo do toho melú albínske pandy? A najhoršie je zubár versus dieťa. Že ukáž pánovi doktorovi, ako si umývaš zubky? A dieťa, že... A doktor, že neboj sa pritlačiť. Bol som, že v intimnej situácii so ženou. Áno, mi povedal, že zviažme kravatou, ako v tom filme s 50 odtieňov šedej. A že, čo trieskáš, prosím ťa? Ja robím v IT. Skade mám zobrať kravatu? Môže byť nabíjačka? Ďakujem pekne.